Zdravím všetkých sledujúcich. Slúbila som vám, že vám predstavím moju rannú rutinu, ako sa pripravujem na nový deň. Dnes ma síce opäť čaká len malovanie, trochu upratať, ale začnem ako vždy. Trochu účes, aby som sa naladila, aby ma to dneska nejak nerozptylovalo. Dala som to všetko hore, jednoduchý účes, ktorý vám zase môžem ukázať v nejakom inom videu. Môžeme ho spestriť a doplniť nejakými doplnkami, ktoré vám farebne sedia a ktoré vás naladia na správnu vlnu. Takisto náušnice alebo akékoľvek symboly, ktoré vás motivujú a pridávajú vám vlastne dobrú náladu. Ja som teda už vyčistila pleť. Na to nanesiem krém, ktorý nebol testovaný na zvieratách. Takisto make-up, ktorý nebol testovaný na zvieratách. To je pre mňa veľmi dôležité. Byť ohľaduplný, láskavý a súcitný k sebe, okoliu, zvieratám. Dávať si pozor na to, čo jeme, či kým sa obklopujeme. Naozaj dať si záležať na tých produktoch a na tých veciach, ktoré si už dávame na seba alebo do seba. Túto značku mi doporučila zase moja sestra, ktorá žije v Amerike. Prvý vlastne som dostala Unseen Sunscreen Supergoop od Betky. Moja sestra sa menuje Alžbeta. Hello Betty! Žije v Amerike, tam to majú úplne iné. Tam si žijú, tam majú tie najlepšie značky, ale ja som rada, ona ma posúva a inšpiruje, aj keď teda včera ma trochu prekvapila. Písala som o tom obraze, ktorý malujem pre Sáru a ona, že Sara tam nechce žiadnu fotbalovú loptu. Ja myslím, tak fajn, tak už to mám skoro hotové a ona mi teraz pozrie, že tam nechce žiadnu loptu, ale chce tam mačičku. Tak má tam aj mačičku, loptu, no tak som si povedala, tak môže vymeniť loptu za mačičku a tam zrovna tak si kopnú do tej lopty, tak to by sa asi nepáčilo. No takže som to zase dneska celé do obede prerábala, už som ako pracovala na tej skici. Ja som sa zobudila ráno tak vystresovaná z toho, že vlastne to musím celé zmeniť, že tú rutinu robím až teraz, no. K tomu tu mám Gosh, tiež značka, ktorá netestuje na zvieratách. Úplne obyčajné jemné fialové tiene. Fialová podporuje kreativitu. Úplne jemnúčky prášok, ktorý tu už mám na celom stole. Sú to fakt jemné tiene, nedráždia oči. Len keby sa tak neprášili. A skombinujem ich s touto bielou. Sú taký príjemný kontrast. Tón v tóne. Tá strieborná krásne rozjazdní oko. Myslím si, že tento make-up je taký nenápadný, že sa môže hodiť. Môžem si ho nechať úplne v pohode aj večer do sauny. Nakoniec už len pridám špirálu. A je to... Tak, a vám budem veľmi vďačná, ak mi do komentára napíšete, či sa podľa vás tento make-up hodí do sauny, alebo nie. Či je to vhodné nosiť vlastne do sauny nejaký make-up, ale tento je úplne prírodný.
v podstate nenápadný, takže budem vám vďačná za vaše komentáre, názory a teším sa na vás zase pri ďalšom príspevku. Krásny deň!